Zdravím vás, Homer, jsme hlavy teď a pri ďalšom videu, tentokrát to bude z hry FIFA 23. Takže sme ľudia v zimnom období, chceme priniesť nejaké krásne posily, písali ste mi plno rád, plno nejakých dobrých hráčov, ale zo pár som si ich iba tak zapísal, ktorí boli pre mňa dosť zaujímavých. Inak by the way, Carabao Cup, keď som hovoril, že sme v štvrťfinále, tak sme vyhrali proti Leicesteru na streame 4-2 na penalty, takže sme v semifinále Carabao Cupu, ktoré hráme teraz hneď proti Evertonu. Musíme sa na tento zápas veľmi, ale že veľce dobre pripraviť, inak už FIFA je na hosťovanie, aby ste vedeli. Inak taká zlá správa, že Harvey Elliot sa zranil na streame na 7 mesiacov. Normálne hráč, ktorý má vysoký potenciál, konečne sa mohol zlepšovať, aby mohol byť aspoň 85, tak normálne on sa zraní, on podľa mňa bude navždy 82 rating, na čo som ho kúpil za tých 20 miliónov, či za koľko som ho ja kúpil. On je mimo do konca sezóny, možno že ešte v septembri bude mimo, uvidíme. Ale ľudia, toto chceme spraviť, krafák, stánout z hostování, oficiálne za 3000 €. Daj ti aj 5000 kľudne, keď chceš. Áno, chceme ho. Krafák je u nás naša superstar, 90 overall, pane bože, necháme ma, koho to mohlo tak boostnúť. Viacerí ste písali, že si ho mám zobrať krafáka, niektorí ste písali, že si ho mám nechať, ale ja som si povedal, že my reálne teraz ho potrebujeme, my ho teraz potrebujeme viac ako soľ. Mimo máme Eliota, máme strašne slabú rezervu, striedačka takisto je na tom biedne, takže krafák overall 90 sa nám hodí viac ako by sme potrebovali. Hneď ho tam dáme. Konečne máme na striedačke Matisa Tela, to je celkom dobré. Nemáme Eliota k dispozícii, takže musíme hrať Šipio s kopačkom, po prípade Krosada do stredu. Keď tak Tel vie zaskočiť aj za Smajla, to je tiež dobré. Ronaldo vie zaskočiť za Folena. Máme to proste na tesno, ale dokážeme to ľudia zvládnuť. Prestupové obdobie Škriniara môžeme kúpiť za 73 miliónov približne. Keď sa pozrieme na naše financie, tak máme 76 miliónov. 3 milióny to asi môže byť koľko za týždeň plat? 30 tisíc možno, 40 tisíc. Ďalej tu mám Benjamina Whitea, ktorý je za 70 miliónov približne. Toho by sme vedeli kúpiť a vedeli by sme ho aj jednoducho aj... Bude jeho týždenný plat, by sme ho vedeli zaplatiť. Keď sa pozriem na jeho štatistiky, tak má ich výborné. Výskok 92, vyrovnal z 88. Defenzívny prehľad 88, jednoducho toto je hráč. Má 28 rokov, nie je úplne najstarší ani najmladší, ale... 86, keď sa mu udrží overall ešte 4 sezóny minimálne, tak ja budem veľmi rád a podľa mňa sa ešte aj zlepší. A ďalej tu máme Giorgio Scalvinio, ktorého ste mi poradili. Dal som si ho vyskautovať, takže ešte neviem, že ako je na tom, ale má potenciál okolo 85, je vysoký 194 cm, takže mohol by to byť celkom dosť dobrý beast. Ľudia, ja navrhujem, poďme si odohrať zápas proti Evertonu, veľmi dôležitý zápas v semifinále Carabao Cupu. Potom skúsime nejaké posily zohnať do nášho tímu. Ľudia, mne teraz akurát sa vyskautoval jeden nový hráč, ktorého som toto aj zabudol, že som ho dal skautovať, a je to Castello Luqueba. Je to overall 81 momentálne, celkom by sadol do nášho týmu a má potenciál 86. Nemá najlepšie samozrejme tie štatistiky úplne, ale potenciál 86 proste, chápete to? 23 rokov, výška je OK a stojí iba 40 miliónov. Ešte si to ľudia necháme prejsť v hlave. Pred nami je veľmi dôležitý zápas, ľudia. Pred nami je obrovský dôležitý zápas. Krafák sa sťažuje, že nie na svojej pozícii, ale to nevadí. Necháme to asi takto, ľudia. Necháme to takto. Verím našim hráčom. My to dáme, hráme proti Evertonu. Keby ste sa pýtali, tak Carabao Cup už nie sú moc silné týmy. Poďte sa na to. My to reálne dokážeme vyhrať. My sa musíme extrémne sústrediť na Carabao Cup a dokážeme to. Potrebujeme sa dostať cez Everton. Písali ste mi, že by som si mal vyskúšať tie biele dresy, tak viete čo, kvôli vám to spravím a tentokrát si dáme biele dresy. A budem dúfať, že nám prinesú šťastie. Ľudia, držte palce, extrémne držte palce. Teraz potrebujem sa tak sústrediť, ako nikdy v živote. Potrebujem Gonzalo Ramos. Potrebujem, aby si strieľal góly. Toto je, ľudia, naša jediná šanca asi ako získať nejaký pohár v tejto sezóne. A myslím si, že poďte sa tam vzadu, krafák! Krafák, naša legenda! Kde nastupuje v tomto zápase? Poďte sa na to, takto vyzerať ako tá tabulka. Takto sme postupovali cez všetky týmy, veľmi tesné výsledky. Tak poďme potvrdiť niečo proti Evertonu. Poďme sa jednoducho zomknúť a vyhrať tento zápas, aby sme postupili do finále. Let's go, začína sa zápas proti Evertonu. Krafák, hneď pri lopte, naša extrémna dobrá posila, najlepší hráč našho týmu. Krafák, poď dopredu. Výborne, krafák, sekni. Výborne, sekni. No, nevadí, škoda. Musíme teraz dávať bacha, pozor na to, PewDiePie. Výborne, dali dozadu. Kopačko, pozor, ale teraz Everton útočí. Výborne, Smith, kokos, preto to si prišiel. Dobre, tak neprišiel si, dobre, si úplne hajzl, Smith. Úplne, vôbec si úplne zlý, výborná obrana, povedá to, krafák je pri lopte. Využí svoj šprint 98, či koľko. Oni hrajú až s 5 obrancami, to bude dosť ťažké prejsť cez nich. Pozor, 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 toto bude strela, Rodák, výborne, Rodák chytá. Prvá strela v zápase. Pozor, ale toto je veľká diera, tam musíme dávať bacha, Rodák, výborne. Chytil si power shotu. Sem čipy, čipy, výstrel, čipy.
Nedáva gól, Chippy! Pred brankárom je rucho stále, nedáva gól! Naša najväčšia gólová šanca zatiaľ. Krafak vystrel, Krafak! Oj, ty vole, už to som cítil, že to bola petelica. Bude to koniec pravdepodobne. Áno, je to koniec. Polčas momentálne 0-0. Zápas extrémne vyrovnaný, ja sa tu potím. Normálne ja potrebujem teraz ovievač, ventilátory, všetko. No, ako vidíte, je to dosť vyrovnané, ale my držíme proste tú loptu. Oni iba využívajú tie posraté protiútoky. Posunuli sme ho na PKčko, takže máme Chippyho, ktorý je na SOZ-ku a Krafak na PKčku. Takže máme pravú stranu také viacej ofenzívnejšiu, tak snaď to pomôže, no nejako uvidíme. Vstupujeme do druhého polčasu, poďme na to, urobili sme mierne zmeny v týme, tak uvidíme, či to pomôže, alebo či to bol veľký mis. Nie do začiatku sa musíme brániť, chlapci. Výborne, poverne, Broda, chytaj! To čo bolo toto za gól? To prečo Rodák toto nechytil? Toto som vôbec nepochopil. Čo tam robil Rodák a čo? Toto je ľudia veľmi, ale veľmi zle. Prehrávame. 1-0 hneď na začiatku. Hneď prvá akcia z druhého polčasu a prehrávame. Smajlovi. Smajlovi strel. Smajlo! Ňaj, škoda. Sem Gonzalo Ramos povedal až naša najlepšia šanca. Je to gól 1-1. Gonzalo Ramos dáva gól. Je to tam. A mne sa trošku stolička pokazila. Toto by vypadlo zo stoličky, hej? White Shark. Dobre. Ešte som si tu aj opravil svoje príslušenstvo. Môžeme ísť ďalej. 1-1 momentálne. Ľudia, rozmýšľam to spraviť, keď je tak Krafak tak výborne vypustený, tak rozmýšľam reálne spraviť to, že by som hral 4-3-3, ale teraz pozor! Výborne smidl, som myslel, že penálta, teraz pozor, ešte riskatá šmikačka. Dobre, výborne, Rodák, fú. Rozmýšľam, že by som začal hrať, ľudia, 4-3-3 kvôli tomu Krafakovi. Vpredu Gonzalo Ramos, napravo Krafak, naľavo, neviem, Smile alebo Elliot by tam mohol byť, ale zase by sme prišli o našich hráčov, no, ktorí by neboli v základe. Výborne, Chippy, poď. Tak toto čo bolo, halo? Pozor, musíme, Rodák, prosím. Výborne, Rodák, ešte. Prehrávame 2-1 momentálne. Potrebujeme posily. Ronalda namiesto Follena a Tela si ešte pošetríme. Toto sú kľúčové zmeny, ktoré potrebujeme jednoducho dať. Cristiano Ronaldo je na ihrisku. Potrebujeme od neho pomoc, potrebujeme aspoň jeden gól. Výborne, poď Krafak, utekaj Krafak, si rýchly, výborne, svoju rýchlosť konečne využívaš. Sem Ronaldovi, alebo Gonzalo Ramosovi, tak toto je škoda. Ronaldo, je to gól Cristiano! Ronaldo, 70. minúta, pane Bože, ja som reálne neveril, že z takejto šance dokáže dať gól. A je to tam, z takej príležitosti som si myslel, že on normálne nedá gól, ale poďte sa na to, normálne otočil sa lavačka, bam, gól. Pozor, pozor, teraz Smith, teraz zase Everton je pri nás. Pozor, nemôžeme toto, Rodák výborne chýta. Dobre, dáme Matisa Tela hore, namiesto Gonzala Ramosa potrebujeme rýchlu posilu tam. Smajlový, výborne, Smajlo sa tam uvoľnil, poďme dopredu, daj Ronaldovi. Nie, toto, čo bola zase prostá prihrávka, Smajlo. To mala byť gólovka jednoznačne, tam bol úplne voľný. Posledné minúty, posledná akcia zápasu. Posledná akcia zápasu, pozor na to. Toto vôbec, ale že vôbec nie je dobré. Na stavenom čase v poslednej akcii nám dal Everton gól na 3-2. V prvom zápase, ľudia, prehrávame proti Evertonu 3-2. Našťastie nehrá sa aj na jeden zápas. Budeme mať čo ľudia doháňať u Evertonu doma. Toto bol tak nešťastný koniec, ľudia. To bol tak nešťastný koniec, kde sa aj normálne tomu nechce veriť. No ľudia, čaká nás nejaký ten prestupík, no. Jak som povedal, moja priorita je Škriňar a potom jeden z tých troch hráčov. Poďme na to, poďme niečo vyskúšať s Juventusom, niečo vydílujeme. Potrebujeme jednoducho, nemá nejaký má plat, som zabudol si ho pozrieť, ale potrebujeme jednoducho čo najmenej sa ho kúpiť. 64 miliónov, poďme sa na to. Ja si myslím, že toto je celkom dosť fair. Baba boy. 90! Dávam 25% províziu a dávam 66 miliónov. Toto je výborná, podľa mňa, výborná ponuka. Poďme sa na to, nemá to zmysel. Takže Škriňar rip, Škriňara nezískame. A je to podľa mňa aj toto posledná príležitosť získať Škriňara, lebo na čo by sme ho kupovali v lete? Chápete, keď viem kúpiť oveľa lepších hráčov za tú cenu. Teraz reálne ľudia musím porozmýšľať, koho chcem kúpiť. Ja normálne neviem, ja neviem, koho mám kúpiť. Nechaj nekričte na mňa. Pred nami je ľudia FA Cup, hráme proti Blackpoolu. Ja by som ten zápas kľudne išiel simulovať, nemal by to byť nejaký veľmi silný tím. Mali by sme to vyhrať a potom hráme ligu a potom máme zase Everton. Mali by sme to vyhrať, máme tam 90-kového Krafaka, pane Bože. 3-1 výhra, výborne. Aby ste vedeli, tak sme 9. v tabulke momentálne. Strácame už trošku veľa bodov na top 5, ale hovorím, máme teraz ľudia Krafáka. Ten nám to tam vystriela. Neskápal facecam. Baterka sa vybila na facecame, ospravedlňujem sa. Všetko ti to prepáčim. Dozvedeli sme sa novú vec, že Scalvini má hodnotu 30 miliónov a Lukeba má 30...
5 miliónov. Takže je to očividné, že Luke Bass sa nám asi viacej oplatí ako z Calviny momentálne. Sa nám to zúžilo na dve mená, Ben White a Castelo Luqueba. Poďme do toho Luquebu, poďme do toho Luquebu. Cítim to, že za tie peniaze ešte potom nám niečo zostane a vieme ešte kúpiť nejakého navyše hráča. 37 miliónov, to ja si to nezoberu, ale my skúšame. Aha, dobre, tak ešte ma zrušili. Dobre. Tak toto vôbec nie je dobre, oni ma ešte aj zrušili. Dobre, hráme proti Chelsea. Proti Chelsea ľudia simulujeme jednoznačne, nebudeme sa tým proste zaoberať. Potrebujeme jednoducho hráčov. Prehrali sme 2-0, výborne. Čaká nás ďalší zápas proti Forestu. To by sme možno, že mohli vyhrať simuláciou, že chlapci? Je to tam 3-1 výhra, no krásne, tak sa mi to páči. No, výborne, výborne. Fifko už je 61 rating, OK, len tak ďalej, Fifko, nech sa ti darí. Chipio mi chcú kúpiť do Parížu, Sergeant Man, čo? Ja ťa tam nemôžem dať, ja nemám hráčov, to je ten problém. Máme ľudia strašne obrovský teraz problém. Hráme teraz FA Cup proti Bournemouthu, po 3 dní hráme Carabao Cup proti Evertonu. My nebudeme vôbec oddychnutí a ja potrebujem ten Everton, proti sa Krafak so Smilom sú úplne totálne mimo, ich potrebujem vystriedať. Máme druhý pokus ľudia na Luquebu, že 42 miliónov aspoň chcú, no tak poďme ľudia na to. Vyskúšame dať 41 miliónov, to by nám mohli podľa mňa zobrať. 41 a 10 provízia, 42. OK, zoberieme to, Luqueba 42 miliónov, Lincoln United. No dáme mu, že dôležité, či to nezobere. Chce byť kľúčový, OK. No 33 tisíc plat mal, ja by som mohol dať, že 36 tisíc je podľa mňa fair. Mohlo by to byť fair, mohlo by to zobrať, že? Prosím, zober to, prosím! Dobre, ešte bonusy chcel. 40 tisícový plat, chceš zrazu? 38,5 tisíc plat, to je podľa mňa fair. Výborne! Luqueba hráčom Lincoln United. A Krafago tam vítá, náš najskúsenejší hráč, jednoducho najlepší. Vy keď si ľudia myslíte, že nahradí to Smitha, tak ste na omyle ľudia. Ide za Saundersa sem a Luqueba ide za Smitha sem. 300 tisíc IQ, ja vám hovorím. Taký potenciál sa tu teraz skrýva v našej obrane, vám hovorím, neskutočný. Nemáme síce skúseného hráča, ako je Benjamin White tam napríklad, ale myslím, že Luqueba dokáže s Kebim nejakú tú dobrú dvojku ešte zahrať. Zostalo nám 33 miliónov. Nebojte sa, my ešte nekončíme. Ja som zabudol úplne na Amada Diallo, toho by sme ešte mohli ľudia získať, pokiaľ ešte je preč Elliot, to by sme reálne mohli spraviť. Za dobré penížky. 31 miliónov, podľa mňa je fair. Výborne, Amad Diallo, budeme mať na jeho plat pravdepodobne. To bude výborné, toto potrebujem, tento prestup jednoducho potrebujem. Počkaj, má 86 tisíc. Odkiaľ on má 86 tisíc plat, taký hráč? Tak 4 roky, ja potrebujem čo najmenší kontrakt na roky, aby som utiahol jeho plat, ty vole. 56 tisíc platce. Takto by som to zobral. Takto je to dobre, nie? Výborne, my sme to reálne mal plat 80 tisíc a mám ho. Dobre, ja nechápem, ale máme to. Amadu Diallo, výborná, vynikajúca posila. Podľa mňa toto prestupové obdobie nie je žiadny fail. Toto prestupové obdobie jednoducho je brutálne, luxusne dobre. Ja som aj neplánoval kúpiť stredopoliara. O 9 miliónov som mohol ušetriť, ale to je jedno, to mi je jedno. Aj tak by som zvyšné peniaze nemal kde využiť, takže mi to je momentálne totálne jedno, že to je F-ko. Takže poďte sa na to hneď, Randall Head Steve. Hneď zlepšujeme lavičku, všetko ľudia zlepšujeme jednoducho, to sa mi páči. Dobre ľudia, tak toto zatiaľ vyzerá na zápas proti Bournemouthu. Budeme ho simulovať a budeme sa veľmi modliť, že to prejdeme. Takže zápas proti Bournemouthu, remíza 0-0, takže sa zopakuje. Dobre, OK, lepšie ako keď sme prehrali, som spokojný. Sme naspäť v Carabao Cupe, semifinále proti Evertonu. Ľudia, máme vylepšený tým, dal som tam čo najviac oddychnutých hráčov, dúfam, že nám to bude stačiť. A musíme to ľudia vrátiť Evertonu, musíme to jednoznačne ľudia vrátiť Evertonu. Ľudia, toto bude veľmi rozhodujúci zápas. Jedine, čo vám viem povedať, že máme veľmi silnú lavičku. Od polovice zápasu jednoducho hodíme tam tú našu lavičku trošku vyčerpanú a ideme na to a jednoducho druhý polčas bude pre nás oveľa, ale oveľa silnejší. Poďme na to, druhý zápas proti Evertonu sa práve začal, momentálne prehrávame 3-2. Nemôžeme dostať gól, jednoducho nemôžeme dostať gól, to je náš problém. Folen, otoč sa, Folen, jak si tam sekol sa o tú nohu? Uvidíme, ako to bude hlavne Smithovi na jeho novej pozícii. Keď si myslíte, že prečo som dával stredného obrancu a počkej, Folen je zranený? Nemyslíš vážne? Nie, to rozdycha, to on rozdycha. Tak on má aj dobrú rýchlosť inak na to, že je stredný obranca a celkom by sa mi aj hodil na kraj, takže poviem na to. Smilo, teraz to môžeme využiť, poďme, daj sem. Nie, kam si to prihral Smilo, ty si čistý dement. Luqueba, nedaj sa, výborne Luqueba. Nie Luqueba, toto čo si spravil. Tak toto je úplne ovo. No toto by sme mali mať. Dobre, okej, okay. ešte že je ten Everton taký sprostý. Daj Krafakovi. Poď Krafak, utekaj, Krafak, tam je volný Folen, daj Folenovi. To je škoda, že mu to neprešlo. Poďme do predala, Smith, poďte za Smith, nový ľavý obranca, daj Folenovi. Folen sa pred bránou, Folen, je to gól, 3-3, Folen, ja som ti veril.
Je to momentálne vyrovnané! 3-3 dohromady! Dámy a páni, momentálne je to vyrovnané. 3-3. Pozor, ale teraz zase Everton je trošku prichutí. Pozor na toto! Výborná, ale tak teraz nás styčka reálne podržala. Dajme sa dopredu, poďme Matistel! Matistel vystrel! Je to gól, Matistel! 4-3, momentálne vedieme! Ja som vedel, že Follen a Matistel bude tá najlepšia útočná dvojica na tento zápas! Momentálne 2-0 pre Lincoln United. Ja by som nikdy nepovedal, že táto útočná dvojka bude zatiaľ takto vynikajúco na to. Pozor, ale teraz Rodák musí chytať! Výborne, Rodák! Výborne, toto potrebuje od našeho slovenského brankára. Toto by sme mali mať. Pozor, ale teraz... Ja som sa aj zasekol v reči a normálne, ja nechám, jak to mohlo cez neho prejsť. Takže máme polčas, je to momentálne 1-2. Zase sme dostali na konci polčasu gól. Jednoznačne ideme strieľať, Svit je unavený. Rozmýšľam, že či teraz pôjdeme strieľať, alebo potom. Lebo vidíte, akí sú tí hráči dosť unavení a pritom v našom poli nie sú až takí unavení hráči. Možno, že z toho Svita by som vystriedal. A nejaké 60. minúte dáme hore proste naše SA. 60. minúta bude naša minúta, vám hovorím. Krafak tam uteká. Daj Krafakovi, daj Krafakovi. Krafakovi som chcel dať. Výborne, ale ešte sme zachytili. Daj sa Matisovi Telovi. Matistel, poď utekaj. Vystrel Matistel. Je to gól, Matistel. 3-1, pane bože, ja som musel vystriedať, je toto možné? Matistel, dneska má životný zápas. Teraz som možno, že vieme postúpiť do finále Carabao Cupu. Krásne, 62. minúta, my momentálne vyhrávame 3-1 a je to 5-4 pre nás celkovo. Pozor, ale teraz zase, Everton je pri chuti, budeme o chvíľku strieľať, ľudia. Výborne, dobre, Kemby dal to preč, lebo vedel, že chceme strieľať, áno, dobre, Kemby, výborne. Gonzalo Ramos namiesto Follena, Diallo, namiesto Chippyho poje Diallo. Antonio Cross aj nedáme hore, lebo on skape hneď, on má strašne slabú výdrž. Takto to odohráme ľudia do konca. Pozor, ale teraz musíme sa brániť, výborne, Rodak, ešte pozor na lavičku te. Krásna obrana, výborne, Rodak nás teraz reálne drží, taktiež. Lukeba musí zachytiť, Lukeba, poď, výborne, máme loptu. Nevedeli komu na ňu prihrať. Daj Diallovi, poď Diallo! A má Diallo, poď utekaj, ešte môžeme zvýšiť. Diallo vystrel. Je to gól, a má Diallo. Ja neverím, 4-1, my totálne ničíme Everton v tomto zápase. Naše posily a naša taktika totálne zrujnovala Everton a vyhrávame už 4-1. Je to pravdepodobne asi to, že postupujeme do finále. Ja neverím. Pozor, ale Everton je stále prichodí, teraz pozor na nožnice. Wow, tak toto bolo celkom nebezpečné. Pozri sa, Diallo tam zase uteká. Výborné, povie Diallo dopredu. Prihraj. Je to gól! Tak toto je neskutočné, poistili sme si to 5-1. My sme totálne zlikvidovali celý posratý Everton. V prvom zápase tak sme sa trápili a v tomto druhom, ja neviem čo sa deje, ja reálne neviem čo sa deje. 10 gólov v 6 zápasoch. Gonzalo Ramos je inak najlepší strelec z Carabao Cupu. Takže, a teraz pozor, ale musíme sa brániť. Pozor, Rodak! Á, dobre, ale tak to nám nevadí až tak. Dajte si gól, však aj tak pojedete domov. Takže už máme koniec zápasu, práve prvý Krafak ešte si tu trošku pošprintuje. Je to koniec! Vyhrali sme proti Evertonu 5-2, celkovo 7-5 a postupujeme do finále Carabao Cupu, pravdepodobne proti West Hamu. Keď si pozrieme to štatisticky, tak poďte sa, 8 strel by sme mali, z toho sme dali 5 gólov, my sme boli neskutočne efektívni, Everton nevedel dať proste gól. Takže áno, je to pravda, vo finále sa utkáme proti West Hamu. Toto podľa mňa asi bolo to najlepšie prestupové obdobie, aké som ja dokázal spraviť. Hneď všetky posily nám okamžite pomohli. Takže oficiálne prestupové obdobie, ľudia, je za nami, hráme proti Wolves, takže sme 10. v tabulke, zahráme si proti Lobotkovi, takže sme určite radi. Takže ľudia, vidíme sa pri nejakom ďalšom FIFA videjku z kariéry, kde zase vám ukážem nejaký update, čo sa na tu deje, čo sa tu stalo. Dúfam, že Krafak nám pomôže, je to overall 90, takže asi tak. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku a ahojte, čaute, majte sa.